Ahojte priatelia, zdravím vás z ďalšej našej zastávky a to sú Sardy, takže v poradí a piaty zbor zo zjavenia Jána. Toto prostredie je nádherné, ako to môžete vidieť asi aj teraz. Áno, čau Alexej. Toto mesto tých 700 rokov pred Kristom, to bolo jedno z najväčších tej doby, sa nachádzalo medzi týmito dvoma obrovskými bralami a je známe obyvateľov Sárd, že okrem toho, že tu mali zemetrasenia a tak ďalej, tak sa cítili byť neohroziteľní a nedobytní. A je paradoxné, že tam, kde cítili, že majú svoju najväčšiu silu, že boli krytí tamtým bralom, je presne to miesto, odkiaľ boli napadnutí a zničení. Je zaujímavé, že tu už začíname cítiť určité ochladzovanie viery tých prvých kresťanov. Ešte nie sme v Laodicei, ale už tu čítame o tom a dozvedáme sa z historických prameňov, že na tomto mieste sa kresťania mali veľmi dobre, totiž kúsok odtiaľ to sú rieky, ktoré boli plné zlata. Takisto a tu bolo mnoho drahokamov, takisto sa dozvedáme to, že niekde tu sa začalo platiť tou prvou teda menou, čo sa týka peňazí, lebo mali technológie na to, ako ťažiť tieto kovy, ako spracovávať zlato a tak ďalej. Možno aj to je dôvod, prečo Ježišove slova voči týmto prvým kresťanom v Sardách sú tak tvrdé a ako keby im Ježiš hovorí, že hovoríš o sebe, že si živý, ale si mŕtvý. Doteraz, kde sme boli v Efeze, Smírne, v Pergame, všade sme čítali o silnom prenasledovaní kresťanov, ale tu sa javí minimálne v určitom tomto období, že kresťania tu akoby vychádzali aj s pohanmi, aj dokonca so Židmi. Ako som vám spomínal, na týchto územiach už v tom čase žilo veľmi veľa Židov v diaspore. A preto tu Ježiš hovorí to, že poznám tvoje skutky, že máš meno, že žiješ, ale si mŕtvý, preto sa prebuď a posilňuj to, čo ostalo a malo umrieť, lebo tvoje skutky nepokladám za dostatočné pred svojim Bohom. A rozpamätaj sa teda na to, čo si prijal a počula, zachovávaj to a rob pokánie. A teda to poučenie pre nás je to, že tu niekde vidíme, že už teda cestou do Laodicei a tu tá cirkev začala vlažnieť a možno jeden z tých dôvodov bolo aj to, že sa mali veľmi dobre. Zažívali tu relatívne veľkú prosperitu, to prenasledovanie tu nezažívali ani zďaleka tak, ako v Pergamone a na iných miestach, ale Ježiš sa na to pozerá a možno do zboru, ktorý bol veľký, hovoríš o sebe, že si živý, hovorí, že máš veľkú reputáciu, hovorí, že máš veľké služby, ale keď sa ja pozerám naozaj pod ten povrch, pod to všetko, tak vidím to, že si prázdny. A chcem vám na záver prečítať teda ešte jedno vyznanie toho, ktorý bol vodcom alebo teda tým jedným z prvých biskupov tu v Sardách. Volal sa Melito a keď zomieral v roku 180, tak to prenasledovanie už začalo raz viac a viac aj tu v Sardách. A bol to biskup, o ktorom hovoria zdroje, že bol nesmierne kristocentrický. Je to úžasné vidieť, že neexistuje dôležitejšie posolstvo v cirkvi, než posolstvo o Ježišovi, o jeho obeti za nás a o tej jeho spravodlivosti, o tom bielom ruchu, ktoré nám on dáva, nie tie naše vlastné skutky, nie tie naše vlastné snahy, ale jeho biele rucho. Ja vám chcem prečítať to, čo napísal. Je to veľmi, veľmi silné vyznanie. Keď písal v obrane kresťanstva Markovi Aureliovi predtým, než zomrel v roku 180. Tu hovorí, poďte všetky národy a obdržte odpustenie hriechov, ktoré vás poškvrňujú. Ja som vaše odpustenie, ja som veľká noc, ktorá prináša spásu. Ja som baránok, ktorý bol obetovaný za vás. Ja som vaše výkupné, váš život, vaše skriesenie, vaše svetlo. Ja som tvoja spása a váš král. Vyvediem vás do výšin nebies. Vlastnou pravicou ťa pozdvihnem a ja vám ukážem večného otca. Melito, biskup sárdsky, o Ježišovi. Takže vidíme, že tu, kde cirkev začala spohodlnievať, začala sa viac hlásiť k určitej vonkajšej nábožnosti, ktorú mimochodom Ježiš nenávidí, kritizovali ju farizeov a kritizujú tu znovu
v tomto zbore, ktorý sa navonok mohol javiť byť veľký, bezproblémový a výkonný, ale on hovorí, že ale vo vnútri si mŕtvy. A do toho čítame o tomto služobníkovi Melitovi, ktorý v tom všetkom sa snažil tých prvých kresťanov pozývať k tej podstate našej viery, čo nie sú naše dobré skutky, tie nás do neba nikdy nedostanú, ale čo je skutočné ukrytie sa v Kristovi, v tej jeho dokonalej obeti, kedy my preberáme tú jeho spravodlivosť, ktorú on nám daroval. Sme ukrytí v ňom, už to nie je o našej snahe zapáčiť sa Bohu či ľuďom cez naše skutky, ktoré áno, sú dôležitým ovocím, ale nie sú tou prvotnou príčinou, prečo by nás Boh mal mať rád, ale je to o tom prijatí tej Ježišovej dokonalej spravodlivosti. Takže pozdravujem vás z tohto nádherného miesta, je to naozaj úžasné, krásne. Tam na tie kopce by som si hneď vybehol. A tie hory, ktoré reprezentovali určitý pocit bezpečia a istoty, sa stali tým najzraniteľnejším miestom vtedajšej doby, cez ktorú boli vtedy napadnutí. Rovnako akékoľvek istoty si my myslíme, že v živote máme, tá neohroziteľnosť, a uistíme sa, že neexistujú žiadne iné istoty, ale že všetko to, čo staviame, je na tom jedinom pevnom základe, ktorým je Ježiš sám. Ahojte a teším sa na vás pri ďalšom zbore, čo bude z Filadelfie. Ahojte.